Dobrý deň, sledujete 24 podcast o počasí a klíme. Moje meno je Miriam Jarošová a dnes sa budem rozprávať s pánom inžinierom architektom Tiborom Vargom, PhD z Ústavu ekologickej a experimentálnej architektúry, fakulty architektúry a dizajnu Slovenskej technickej univerzity v Bratislave. Dobre som to povedala? Dobre, dobrý Dobre. deň. Ďakujem dobrý za deň. Ďakujem, že ste prijali pozvanie, ale najskôr by ste nám mohli trošku ozrejmiť, čím sa vlastne vaše pracovisko zaoberá. Tak naše pracovisko, musím na začiatok povedať, že historicky začalo už pôsobiť v 90. rokoch, aj pod minulého storočia, aj pod iným názvom. popud profesora Špačka a profesora Kepla vznikla katedra experimentálnej a ekologicky viazanej tvorby. A tá sa vlastne pretransformovala rôznymi takými organizačnými transformáciami až do dnešného ústavu. A pôsobí tam v súčasnosti veľa kolegov, ktoré sa, ktorí sa venujú tejto problematike. A venujeme sa najmä vo vzťahu architektúry a prostredia v zmysle reakcií architektonického navrhovania na prostredie nielen fyzikálne alebo fyzické, ale aj sociálne, kultúrne, častokrát dneska musíme to spájať aj s ekonomickým prostredím, lebo všetko to musí dávať dokopy nejaký zmysel. Fyzické prostredie myslíte také, že kde umiestniť stavbu, alebo ako si to mám predstaviť? Pokiaľ navrhujeme z hľadiska fyzického prostredia stavbu do nejakého konkrétneho miesta, tak si všímame fyzikálne vlastnosti mm -hmm. toho, toho miesta. Často to práve súvisí s klímou, s klimatickými podmienkami ale aj potom s tými lokálnymi podmienkami toho miesta, napríklad s topografiou, alebo rôzne iné. A to už všetko súvisí najmä s tou klímou, ako vietor, slnko, orientácia. pomery. Áno, orientácia k svetovým stranám veľmi silne a tak ďalej. No, názov je architektúra v meniacej sa klíme. Možno si mnohí ani neuvedomujú, že aj niečo také veľmi hmotné, keď každý vojde do svojho priestoru, do svojho domu, že aj to podlieha nejakým zmenám a na tých zmenách sa podiela aj tá meniaca sa klíma. Vy už máte v názve, že ústav ekologickej a experimentálnej architektúry. Do akej miery by ste povedali, že to je to ekologické a musíte pri tom ekologickom aj trošku experimentovať? Uh, ten experiment uh, sa vyvíjal v rámci tej tej témy v rámci toho ústavu alebo toho celého oddelenia nášho. Čiže ten je ešte v procese, ale častokrát súvisí ako možný nástroj aj s tými ekologickými aspektami. Ja len poviem na začiatok, že tá téma v tých 90. rokoch, prečo to aj celé vzniklo, lebo už vtedy tie hnutia rezonovali v tom, v, medzi, medzi ľuďmi alebo teda v v tej populácii s ohľadom na klímu. Videli sme, že tie progresívne materiály toho typu a celá tá progresívna výstavba mala dosah alebo dopad už na environment ako taký a to si tie ekologické hnutia začali všímať a tým sa začali zaoberať aj za naši zakladatelia a ostatní, ktorí tam pôsobíme a vlastne začalo to úsporou energii a, vlastne zdrojov, aké nám planéta ponúka. No veď vy ste teraz vlastne úplne úplne akčný a úplne idete tak, ako teraz sú tie problémy, tak vy ste vlastne už v 90. rokoch začali, uh, už ste tieto problémy tušili a začali ste na ne reagovať. Ja, ja nie, vtedy <laughs> ešte, ale kolegovia, samozrejme. <laughs> ale vaši kolegovia, tak áno. Som sa... A, a mentory, ktorí... Uh, ono to aj dnes, ten problém klimatickej zmeny, ja ho chápem dosť komplexne, že nie je to len o tom, čo vidíme na počasí. Uh -huh ale naozaj musíme si povedať, že to stavebníctvo má veľmi veľký dosah. Na určité parametre by som povedal, ani nie, že klímy, to je možno ten sekundárny obraz toho celého, ale na určité parametre toho životného prostredia, v ktorom žijeme. Či už je to využitie slnačnej energie alebo nevyužitie, či už je to energia počas prevádzky, ktorú potrebujeme. A na dotovanie tých stavieb, či už je to energia, ktorú potrebujeme na výrobu tých stavieb. To je to, čím sa teraz hodne zaoberáme v zmysle toho, že aj tie stavebné materiály sa ukazuje ako zabudovaná energia, že má veľký vplyv na, na to okolie. A potom tam ešte súvisia samozrejme ostatné veci alternatívne zdroje energie, ktoré už už tých 90. -tých rokov, keď boli ešte na počiatku, už začínali byť celku zaujímavé, práve pre šetrenie tých fosílnych palív mm -hmm. alebo tých zdrojov našej planéty. To sa teraz ukazuje, že vlastne to bola asi dobrá cesta. nejakým spôsobom sa tým zaoberať, lebo dnes už je potom veľmi veľký dopyt, hej? Mm -hmm. že už súvisí to samozrejme aj s tým, že tých zdrojov je menej, ale myslím si, že viac to ľudí boli, keď sa to týka financií a toho ale ekonomického hľadiska. Že, ich že, že vtedy, a nielen ľudí, ale možno aj organizácií, lebo e, významnými odberateľmi tých zdrojov sú práve veľké stavby, to mm -hmm. si musíme uvedomiť. Hej, že tie aglomerácie, samozrejme meské a podobne, a už potom tí súkromní, e, v podobe napríklad rodinných domov, v tom súčte tiež sú zaujímaví, ale... E, ich možno ľahšie presvedčíte na nejaké šetrenie. Keď si to tak zoberiete od začiatku, hovoríte, že 90. roky minulého storočia a teraz to už je celkom slušná doba, už no. sa toho veľa zmenilo. Keď sa tak na to pozriete z histórie a teraz, v čom vidíte e, najväčšiu zmenu? Myslím, ja neviem, materiály, alebo spôsob stavby, alebo možno, že aj to, že sa vám ľahšie presvedčia tí investóri, že Poďme do tohto, lebo ako napríklad v tých 90. -tých rokoch? To je dobrá otázka. Keď to poviem veľmi jednoducho, aby sme si to každý vedeli predstaviť. Začalo to obálkou a najčastejšie teda samozrejme také tie architektonické princípy toho environmentálneho navrhovania, akože naozaj vážne sledujem svetové strany, vážne sledujem, aké veľké presklené plochy mám na tom objekte a čo mi robí čo mi robí nielen tepelnú stratu, ale v lete aj veľmi veľký tepelný zisk. U takýchto základných elementárnych vecí tak to začalo možno práve tým zateplovaním. Všetci si to dobre pamätáme, že častokrát sme sa e, dohadovali alebo rozprávali o jednak o forme tej architektúry alebo tých staveb, začali byť jednoduchšie, neboli mm -hmm. také komplikované, to súviselo s rôznymi členitostami tých fasád a tak ďalej, tepelnými mostami a podobne. A v neposlednom rade riešenie tej obálky. Čiže obliekame im lepší sveter, ktorý ale paradoxne nie je len o tej zime, ale aj o tom teple, uh -huh. alebo teda o tom letnom období. Uh -huh. a, teda, že sa to tak neprehrieva. Hej? Áno, že sa uh -huh. to tak neprehrieva. A samozrejme, tam je dôležité vetranie a, a najčastejšie sa prehrieva všetko cez tie sklené plochy najmä. Uh -huh. Ale chcem povedať, že to bol taký elementárny, m, ako keby modus operandi, že sme sa snažili šetriť energie čo najviac. Dnes už sa pozeráme na to aj z iných pohľadov. Máme tu uhlíkovú stopu Hej. tých stavieb, nie len počas ich prevádzky, ale aj počas ich výstavby. To súvisí, čo ste spomínali, s tými stavebnými materiálmi. Klimaticky, čo som ja započul, alebo keďže tá téma ma celku zaujíma, čo som si ja naštudoval, tak ešte možno väčší problém je práve ten metán, o ktorom vlastne vy by ste možno mm -hmm. že vedeli oveľa viacej povedať. Ale e, ten metán je už možno aj tá sekundárna záležitosť toho, ako sa nám to tu pomaličky, pomaličky všetko celé topí, prehrieva. Pre, prehrieva áno. Čiže e, dnes už sme pri uhlíkovej stope, dnes už sme aj pri, e, by som povedal, nie len prevádzke, ale aj samotnej budove ako takej. Zaoberáme sa už recykláciou budovy. Nie len pri spotrednom tovare ako sú elektroniky a podobne, ale už aj pri, pri objektoch. Dávajú sa im značky, aké, aké hodnoty práve takých energetických úspor dosahujú a podobne. To znamená, keď, keď ste hovorili, že sa recyklujú aj stavby. To znamená, že dokážete použiť materiál z jednej stavby, ktorá sa treba z rúca ide, ide na to nejaká iná stavba na stavbu niečoho nového. Um, Častokrát, to je veľmi zjednodušené. Mm -hmm. Skôr ten tlak ja vnímam aj politicky, čo je asi aj dobré. To súvisí zase s nejakým stavebným odpadom mm. alebo odpadom ako takým. Sa snažíme využívať pri tých recykláciách, pri tom dožití tých staveb. Najprv sa pozrieť na to, že či tie prvky vieme využiť mm -hmm. znova a znova na niečo iné. Potom samozrejme prípadne ten materiál, pokiaľ sa nejakým spôsobom spracuje, čo zase má nejaký výdaj energie či vieme využiť na niečo iné a potom v neposlednom ráde možno tá likvidácia samotná. A tá likvidácia je veľmi zaujímavá, lebo tá tiež prináša nejakú energiu no. a to je to, čo už dnes možno tých dát máme viacej, čo už vieme predikovať, že ktorý materiál je síce možno zaujímavý na výrobu, alebo je lacný, Aho. ale má energetické nároky na výrobu Hej. a prípadne na tú recikláciu uh -huh. samotnú. Takže vy sa na tú stavbu ktorú idete realizovať, pozeráte už, povedala by som tak komplexnejšie, že kde tie materiály zoberiem, čo poškodím alebo čo za sebou zanechám ako teda veľkú tú stopu a potom ešte aj, akú veľkú uhlíkovú stopu bude mať tá stavba. Áno, v podstate takto komplexne sa už dneska pozera nielen na stavby, mám pocit. Áno, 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 ale predsa len keď niečo staviam, tak väčšinou je to veľmi veľký objekt, či už je to, ja mám pocit, že dnešné tie rodinné domy sú strašne na veľkú plochu a veľmi veľa plochy zaberajú a veľmi veľa tých sklenených všelijakých fittingov tam majú. Keď sa, je, tak to je rozdiel medzi tým, keď, sa, keď za vami príde nejaký investor a povie, že chce, nejaký rodinný dom, ktorý bude aj trendový, čo sa týka architektúry, ale aj trendový, čo sa týka zelených, ekologických vecí. A je rozdiel medzi teda takýmto malým investorom a nejakým veľkým investorom? Myslím, nie v ploche, ale v takom, že koho, koho skôr presvedčíte na tú zelenú? No, v súčasnosti to není úplne jednoduchá otázka. Samozrejme, ako celé toto, by som povedal, vzniklo tie, tie ekologické motivácie alebo, alebo ambície, vyhľadávali to investóri, ktorí mali také podobné cítenie. Dnes už sme trošku v inej situácie v situácii v zmysle aj legislatívy, mm -hmm. v zmysle aj možno nejakých takých politických vplyvov Európskej únie mm -hmm. najmä že možno, že sa to začína formovať, že určité veci sa stávajú normatívmi. Takže tí ľudia častokrát sú aj donútení. Takže no, akože nemajú inú možnosť. Je? Niekedy nemajú inú možnosť. Ale čo sa otočilo, je možno to, že investori, veľkí investori, keďže nemuseli legislatívne toto riešiť, tú motiváciu možno nemali až takú silnú. Teraz uh -huh. myslím v našom regióne. Uh -huh. Niekde je to možno ináč vo svete, ale. Mám pocit, že už aj práve to financovanie, ktoré oni častokrát hľadajú napríklad v komerčných bankách uh -huh. alebo, alebo v iných takýchto inštitúciách, je podmienené práve. práve tým, aj že aby to bolo zelené, hej? No, aby to bolo minimálne zelenšie celé uh -huh. a už to uh -huh. musí mať určité parametre, že, že sú častokrát motivovaní aspoň takto uh, možno aj u, oni primárne a tým pádom aj ten samotný koncový užívateľ sekundárne že sa s týmito aspektami dosť výrazne pracuje. Najmä, najmä v Európskej únii. Môžem ja ako bežný chodec po uliciach a obzerajúc, že tuto sa postavila budova, tam sa postavila budova, zistiť na nejaký prvý pohľad, že táto budova je ekologická a menej náročná na energie ako nejaká tá vedľajšia? Sú nejaké Prvé také tie prvé prvotné znaky, ktoré mi to ukážu? Tak pokiaľ si uvedomím, ako bežný chodec, možno nie úplný odborník, také veci, ako odkiaľ práve svieti slnko, slnko no. ja neviem, do obeda, po obede, na obed. A, a či tam mám veľmi veľkú presklenú plochu, prípadne no. či je tienená v letnom období a podobne tak si to niekedy nemusím ani všimnúť. Že uh -huh. naozaj aj ostatné budovy môžu byť možno ani nie s tou ekologickou motiváciou veľmi rozumne navrhnuté uh -huh. a, a splňať všetky tieto parametre. Dnes len ešte podotknem to, že my už máme normatívne zakotvené to, akú energetickú úsporu tá budova musí priniesť počas svojej prevádzky. Uh -huh. Čiže toto už sú nevyhnutné veci. To, čo sme sa, alebo kolegovia najmä ešte v dávnych časoch venovali tej energetickej úspore, tam, kde to začalo a niektorí... To sú, pardon, to sú tie certifikáty energetické? Áno, áno. Dneska áno. už je to povinné, ale chcem povedať, že kedysi tieto princípy boli niečo nové a niečo ešte neprijaté. Uh -huh. A samozrejme, že to malo aj svojich odporcov a malo to aj svojich prívržencov. Možno vtedy ešte tí odporcovia, ich bolo viacej, viacej no. možno niektorým ľuďom tomu bolo úplne jedno. Vieme, že tie energie aj stáli iný peniaz Uplne a podobne. Iné, iné ceny, Nepozerali iné. sa možno na to, že či my zaťažujeme tú, pa, tú planetu tým, že, že teda používame veľa fosílnych palív a tak ďalej. To je zase také, aby som povedal, širšia téma. Uh -huh. Ale postupne, keď sa toto dostalo do toho normatívu, tak už to potom každý začal brať trošku bežnejšie. Mm -hmm. no? Že si aj ten dom zateplil a že si ho musí vlastne zatepliť a že tým pádom aj šetrí. Že už máme na mesto dvojskiel na oknách, máme trojskla, trojskla a podobné a také, také to, bežné ej. veci, okay. na ktorými sa dneska už možno ani nepozastavíme. Ešte pred 15 rokmi by sme to začali rátať na peniaze, Aho, že ježiš, ale koľko to celé viacej sa to predraží, stojí. A dneska okay. už tým, že legislatívne to vlastne musím urobiť a musím splňať určité parametre, tak je to už bežná prax. Spomínali ste také tie veľké presklené plochy. Ja si pamätám co 20 rokov dozadu, že, ale možno, že to je len môj dojem, že všetky tie budovy, ktoré sa stavali, keď nemali veľkú sklenenú plochu, tak ako keby neboli trendy. Čím to je, že teraz, nehovorím, že tej sklenenej, presklenej plochy je menej, ale že už sa začína tieniť a už sa teda prišlo na to, že nie je vždy dobre, keď sa to slnko dostane do toho priestoru a čo najdlhšie tam zotrváva. Sklenené plochy v rámci objektu, keď si zoberieme parciálne nejaký objekt alebo nejakú stavbu v nejakej meskej štruktúre napríklad, vedia veľmi samozrejme tej stavbe vizuálne pomôcť, ale veľmi energeticky uškodiť, mm -hmm. e, pokiaľ nie sú dobre navrhnuté napríklad so ohľadom na orientáciu svetovým stranám. Čiže aj preto sa robia určité slnečné štúdie a podobne. Chcem len povedať, že pri napríklad pasívnych domoch, čo sú domy, ktoré využívajú vyslovene pasívne, pasívne solárne nej. žiarenie, nej. tak sú nevyhnutné, ale ono to má mať nejakú mieru. Ano? Musíme si uvedomiť, že nie je to o tom, že teraz celý dom bude presklený, je to skôr o tej miere medzi tými plnými časťami a presklenými mm -hmm. časťami. Čiže architekt musí v tomto veľmi citlivo s týmto narábať. Sú, sú určité, by som povedal, postupy, ktoré vám to jasne nejakým spôsobom vykalkulujú a viete si tým pomáhať. A chcem len povedať, že v zimnom období u nás, tým, že máme 4-ročné obdobie a to funguje inak, tá sklenená ano. plocha, ako v letnom. No a už sa dostávame práve pri tých zmenách, ktoré zažívame do tých zaujímavých parametrov, že, že v zimnom období síce ušetríme teplo no. na tej stavbe a máme aj nejaké tepelné zisky, no. tým, že slnko máme u nás teda nižšie v našich zemepisných šírkach a pekne nám svieti cez tie presklené plochy dnu, stále je to ale aj tepelná strata, pokiaľ toho mm -hmm. slnečného žiarenia v zime je málo, no ale potom máme leto a... A keď nám na, to isto, na tú istú fasádu pre sklenu svieti slnko a netienime ju, tak je to dosť výrazný tepelný zisk. A v tom momente možno to, čo sme si ušetrili v zime, možno násobne ešte minieme na to chladenie v lete. Hej. A to býva častokrát dnes veľký problém. Uh -huh. uh, u nás... Je teda, ako ste povedali, je asi problém nájsť tú správnu rovnováhu, kedy je to ešte fajn a kedy už dám do toho chladenia v lete oveľa viac, ako som, ako som v zime získal. Presne tak. A keď sa pozriete na našich predkov, hej, ako, oni, ako oni stávali. Vy ste hovorili, že sa teraz stavia tak, že aby to bolo čo najmenej s nejakou to uhlíkovou stopou, čo najviac sa použilo tých materiálov, ktoré sú v danom priestore bežné, ktoré sa tam bežne využívajú. Keď sa pozriete očami takého moderného architekta na to, ako stávali naši predkovia, bolo to... Bolo to, neviem, ako to správne povedať, klimaticky neutrálne, alebo Tiež by ste povedali, že no keby využili niečo iné, mohli to mať za menšiu cenu vykúrené. Sociologicky sa to nedá možno až tak, až tak porovnať, hej, sociologicky, ale ano. keby sme si to odmysleli, lebo naozaj to ľudstvo v našom regióne vtedy a, a dnes veľmi dávno, alebo, alebo v podstate možno taký ten až výdecký charakter toho bývania bol iný ako súčasnosti. Čiže prešli sme nejakými fázami Hej. a nejakými pokrokmi. Aj vnímania ľudia, aj možno, že sú majetnejší na tom Slovensku a, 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 a m, m, pracujú aj s priestorom a tak ďalej. Čiže oni boli nútení kedysi historicky mať objekt, kde bývala celá rodina, mali tam nejaký zdroj tepla, Hej. okolo toho sa to točilo, nemali také možnosti stavebných materiálov, mm -hmm. takže ich zdrojom bolo možno častokrát takéto najbližšie okolie. okolie hej. Čiže aj tam uh, všetci vieme, že veľkým zdrojom bolo napríklad drevo, kameň a podobne. Uh, v neposlednom rade aj hlinené domy, mm -hmm. alebo hlina, ako taká. A čo sa týka toho presklenia, no musíme si uvedomiť, že od vtedy po dnes prešla aj uh, fázami hygienická norma. Mm -hmm. že my dnes máme jasne hygienicky zadefinované koľko slnka Napríklad pri bývaní musíme mať počas dňa v byte, v určitom období danom. Vtedy sa možno tieto časti až tak nedodržiavali, nedodržiavali alebo neriešili. Však to je úplne prírodzené aj toto sa vyvíjalo. A preto aj tie otvory boli častokrát menšie a podobne. Možno, že to bolo aj o tej filozofii... Dnes, keď si staviame rodinný dom, častokrát chceme mať uh, ten kontakt s tým exteriérom mm -hmm. veľmi blízky, áno? že to je taký ten zásadný rozdiel medzi hej, že bytom. Že od, a, otvorím a áno, idem do priestoru. Áno, hej. a možno, že záhrada je súčasť, súčasť Súčastom, môjho interiéru. Čiže toto by sa nedalo až tak porovnať, ale v určitých aspektoch určite sa to dá porovnať, že viacej reagovali na prostredie, mm -hmm. možno v takých veciach, ako je e, ja neviem, zrážky versus strecha prípadne tie stavené materiály, ako uh -huh. som spomenul, prípadne terénne úpravy voči, voči okoliu. Mám teraz na mysli, my pracujeme dnes ešte stále vo veľkom množstve so spevnenými plochami a podobne. A myslíte to je zatravňovače a také veci? Myslím to, že, že oni vtedy aj robili len nevyhnutné úpravy tých spevnených ploch, Dneska ich robíme možno niekedy až nadmieru a to robí problémy možno aj v mestách a, alebo v nejakých takých mestských zónach čo sa týka sakovania dažďových vôd. Ale to je zase ďalšia téma, ktorá sa vyvíja aj tou klimatickou zmenou, lebo mm -hmm. máme tu viacej extrémov uh, zrážkových a podobne, čiže aj s týmto budeme my musieť niečo, niečo robiť. Nie len z úsporou energii, ale aj z úsporov vody alebo zadržiavania hey, viac vody. Viac zadržať vodu v prírode, aj v meste, aby sa to raz tak neprehrievalo, aby ano, tie betonové plochy, čo tam sú, nesalali ešte viac toho tepla, čo tam ide. Áno, lebo m, takým, be, takou bežnou praxou je odvádzať tie, tie ano, dažďové čím vody. Áno, čím skôr, tým lepšie. Odváža, no. odváža, alebo odvádzať tie dažďové vody zo spevnených plôch a potom ale zaťažujeme iné systémy, kanalizačné a podobne a ukazuje sa, že práve by sme chceli, aby možno čo najviac vydržali v tom prostredí, keďže mm -hmm. dojde extrém zase nejakého sucha, sucha. alebo tepla. Mm -hmm. Keď sa pozriete na to, čo sa teraz stavia a porovnáte si to trebar s tým, čo sa, teda čo sa stavia u nás a porovnáte si to s tým, čo sa stavia vo svete. Ideme tak plece pri pleci, alebo sme niekde dopredu alebo naopak dobiehame? Podľa toho, v čom, myslím si, že pardon, tie, tie stavby sú vo veľa parametroch podobné, niekedy až rovnaké. Uh -huh. Možno na čo trošku neskoršie reagujeme, že niekde ten vývoj v použití dreva v súčasnosti v tých stavbách je niekde inde ako, ako u nás. Uh -huh. Súvisí to najmä s protipožarnými predpismi. Uh -huh. Chápem, aj toto chce nejakú etapu ako keby prežiť, aby uh -huh. sa to niekde posunulo. Výhodou možno bude, že budeme mať viacej skúseností zo zahraničia, uh -huh. ale toto teraz možno, čo ja tak sledujem v tej praxi, dosť výrazne nastupuje v zahraničí, že sa viacej dbá na tú uhlíkovú stopu tých stavebných materiálov. Nie je to len o dreve teraz ako konštrukčného materiálu, ale častokrát sú to aj napríklad tepelnoizolačné izolačné materiály a podobné iné prvky, ktoré zasahujú do tej stavby a nemusia mať vyslovene nosný charakter. Mm -hmm. uh... Prečítala som si ako takú zaujímavosť, že sa stavia, myslím, v Norsku dosť podlažná budova z dreva a celkom som si to nevedela, vlastne si to neviem predstaviť, že ako je možné, že môžem mať 7, 8, 10 poschodí z dreva bez toho, aby to nejako ohrozilo životy práve pri tom použiari? To Je to nejako naimpregnované alebo sú tam zmenené niektoré tie vlastnosti dreva, takže bez obav tam môžem fungovať a bez obav tam môžem byť. Toto je veľmi, veľmi široká téma, ale len v skrátke poviem, že tie stavebné drevené prvky prešli veľmi, by som povedal, rozsiahlým vývojom. My musíme si uvedomiť, že tak ako sme kedysi stávali z dreva, z toho, čo nám príroda ponúkala, dnes no. už pri tých úpravách ani nie je tak, že my to drevo upravíme chemicky alebo nejako, mám teraz na mysli čisto fyzikálne z neho. V podstate vyjmeme tie kazové prvky a nahradíme ich nejakými spojmi a, a takto postupne aditívne získavame naozaj kvalitné stavebné drevené prvky a, a dostávame vlastne sa až do nejakých masívnych prvkov, z ktorých potom vieme stavať aj viac podlažné budovy, čo ukázalo napríklad Nórsko pri tej najvyššej budove sveta ktorú ale nazdávam sa teraz už predbehla Amerika, respektíve USA. Tiež z dreva? Tiež z dreva. Ale nie je to vždy, tak by som povedal, aby sme si to nepredstavili, že tá budova je len z dreva. Mm -hmm. Väčšinou ide o nejakú kombináciu. Konkrétne v tom Norsku dokonca máme 18 podlažnú budovu, A, tak to som... ktorá, <tložku> ubrala, ktorá aj. Akože sa píši tým, že bola do určitého obdobia teda donedávna najvyššia budova sveta, má 88,8 metra. A je, je to, by som povedal, taká kombinácia skeletu, alebo hlavne ide o skeletový systém, čo sú naozaj masívne stĺpy si predstavme, ano. a masívne prievlaky a potom je to celé kombinované ešte stropmi. Tam prichádza, alebo má tam, zohráva tam úlohu aj betón, ktorý od určitého podlažia zabezpečuje práve elimináciu toho vybrovania tej stavby. Aha. Lebo Musíme si uvedomiť, že tie drevostavby sú relatívne ľahké oproti konvenčným no. stavbám. Čo dáva výhodu napríklad e, tomu, že nie sú také náročné na zakladanie, no. alebo, alebo menej náročné na to zakladanie, tým, že tá stavba je ľahšia. Ale v neposlednom rade e, tá kombinácia prináša aj efekty teda takéto úplne elementárne fyzikálne, čiže to vybrovanie. Niekedy ide o protipožiarnú bezpečnosť práve pri nejakých deleniach tých jednotlivých požiarných úsekov, ale toto nebol práve ten prípad a, a je zaujímavé na tej stavbe to, a nie len na nej, ale tých výškoviek už, alebo na naše ponímanie od tých viac ako 6 podlaží, keď to zoberieme tak, že tie by boli výškovky, tak tých už sa stavia relatívne dosť zahraničí. A nie sú to len stĺpové, stĺpového charakteru, ale aj stenového, napríklad použitím stien z CLT panelov a podobne. U nás tomuto spôsobu stavby bráni čo? Tiež nejaké legislatívne? V súčasnosti veci? najviac asi protipožiarna bezpečnosť. Musíme si zase uvedomiť, že my tu nejakú výrobu na tieto prvky nemáme, ale zase mm -hmm. sme blízko regionálne Alo, v ako... Európe, v Strednej Európe, napríklad Rakúsku, ktorý je jedným z najväčších vývozcov takýchto lepených prvkov vôbec vo svete. Aj technologicky by sme sa vedeli od nich veľmi veľa vecí učiť a dnes aj si viete kúpiť takýto prvok bežne aj na Slovensku, mm -hmm. ale bude vyrobený asi tam. Možno, že ale paradoxne aj zo slovenského dreva. dreva hej, hej. Čiže, čiže to drevo... Pravdepodobne horí všade rovnako, ale samozrejme my sa musíme. Nie je ten proces veľmi, by som povedal, rýchly a jednoduchý. Keď to u nich ide, tak to ide aj u nás, ja to chápem. Ono to chce svoj čas, chce to aj skúmanie, čo to robí teraz, už keď tá stavba stojí a podobne. Sú tam samozrejme v rámci tých konštrukcií opatrenia, ktoré eliminujú prípadný, by som povedal, efekt toho požiaru. Mm -hmm. Napríklad v Norsku hodne pracovali s tým, vy ste sa pýtali, či sú niečím impregnované. No. Moc ani nie, skôr pracujú s tým, že oni sú nadrozmerne naddimenzované práve tým horením toho povrchu dreva sa, sa určitá retardácia toho plameňa... A, alebo dochádza k určitej retardácii toho plameňa, mm -hmm. teda spomalovaniu už toho no. šírenia, tým samotným zúholnotením. Aj s týmto všetkým sa dneska bežne v tejto praxi drevostáve pracuje, ale zase my tú drevostavby robíme na Slovensku, možno nie až v takom rozsahu, akom by sme niektorí chceli, ale, ale robia, sa, robia sa aj veľkorozponové konštrukcie, kde práve tento princíp je úplne elementárny ktorý napríklad statik nadimenzuje. Hej, tú protipožiadnu bezpečnosť v rámci, tých, v rámci tých parametrov, ktoré potrebujeme. Čiže je to taká široká téma, ale teší nás, že v zahraničí sa to deje a myslím si, že my sa z toho poučíme a budeme mať veľmi veľa príkladov toho, s čím, s čím môžeme to porovnávať. A možno to, keď budete mať príklady zo zahraničia, pomerne rýchlo sa vám to podarí preniesť sem, na Slovensku. Hmm, taká samozrejme taká motivácia tu už aj bola, aj v ostatnom období, aj je a teraz zase aj nastupuje. E, myslím si, že určití kolegovia sa snažia niečím takýmto zaujať, nielen verejnosť, ale aj, ale aj zodpovedné mm -hmm. inštitúcie a podobne, čiže niečo sa pripravuje. A myslím si, že aj z ohľadom na tú uhlíkovú stopu, aj keď e, tá uhlíková stopa je podľa mňa dôležitá a už ten vedľajší efekt toho metánu, ktorý som spomínal, no, môže byť ešte, ešte problematickejší, dôležitejší, ešte ne. dôležitejší, ale niekde musíme začať. No a vidíme, že e, jedna z možností je, netvrdím, že teraz budeme všetko stavať z dreva, ako uh -huh. príklad, ale aj kombinácia už je niečo, tých stavebných materiálov a potom, Musíme si zobrať, že aj v tom stavebníctve sa nestávajú len vysoké budovy, Hej. ale aj nízke budovy. Tak je otázka, čo všetko možno takýchto, by som povedal, uhlíkovo nenáročných materiálov vieme stavať. Už ste spomínali drevo ako taký materiál, možno v blízkej budúcnosti, vo väčšej miere aj u nás. Hej. Už ste hovorili o tom, že by bolo dobré pomaly sa učiť zadržiavať vodu aj v, v meste. E, aj o tom ste hovorili, že niekedy tie sklené plochy je dobrý sluha, ale zase v lete asi nie celkom dobrý, dobrý pán. A kde vidíte, že by sa mohla tá architektúra v takom blízkom horizonte posunúť, aby sme... Uh, mohli povedať, že dobre, tak tento segment ľudského života nás už nejak ako netrápi, lebo tuto už máme viac menej vyriešené. Poďme sa teraz venovať nejakej inej činnosti, ktoré viac produkuje všelijaké tie skleníkové plyny a robí dlhšiu uhlíkov stopu. Keď hovoríte, že ktorý segment nás až tak netrápi, uh -huh. vieme povedať, že už dnes aj tými normatívmi, ako sú nastavené nie je úplne možné postaviť, ja neviem, vymyslím si čisto presklenú budovu. Naozaj vás to bude stáť veľmi veľa energie na to, aby ste vedeli takú budovu. Aby som to udržala v chode, hej? Aj to, ale prevádzkovať. No boli nás tie investície no, jasne. do toho prevádzkovania. Samozrejme, ďalšia vec je, že už musíme mať aj nejaké parametre pri tom, ako to staviame alebo ako to kolaudujeme. Áno. Takže tam sa hneď ukáže, že či to celé dáva zmysel, mm -hmm. ale sú napríklad také aglomerácie alebo mesta, alebo aj veľkomesta, kde už upustili od takýchto budov výslovene. Mm -hmm. Čiže tam veľmi pracujú s tým, keď sa pozrieme na tú budovu na prvý pohľad, ako som už spomínal na začiatku, že ktoré časti, alebo aký je pomer týchto, týchto častí, presklených, transparentných a netransparentných. Závislosti od funkcie, to chcem povedať. Hej. Hej. To neznamená, že teraz sa nebudú stavať sklenené budovy, no, ale závisí závisí, aké požiadavky na tú prevádzku budú mať. A čo sa týka tých, tej uhlíkovej stopy, je to téma, ktorá nerezonuje len v tom zabudovaní toho stavebného materiálu a musíme si uvedomiť, že každý ten stavebný materiál musíme ťažiť, musíme vyrobiť alebo, alebo prvok previesť, musíme ho inštalovať. Častokrát motiváciou napríklad pri tých drevostavbách. Ani nie je ekológia, ani nie je uhlíková stopa, ale len taký elementárna uh, pohnutka, že akým spôsobom to vôbec postavím. He? Že Aha. tam neviem veľké zariadenie v niektorých urbaných nie štruktúrách tak... ako keby umiestniť. Alebo je drahé urobiť veľké, veľké zariadenie staveniska a podobne. Čiže niekedy sú to vyslovene pragmatické, pragmatické motivácie. Uh, v neposlednom rade chceme ten efekt mať aj psychologický, Možno ako klient, keď si ide kupovať nejaký byt a bude tam mať nejaké, nejaký drevený strop a podobne, ešte je to aj nosná časť, mm -hmm. tak by sa mu to možno viacej páčilo. To ešte úplne u nás ešte, ešte, ešte úplne u nás nejde. Ešte len musím doplniť, že aj u nás sa už tá požiarná norma veľmi výrazne posunula a vieme staviať napríklad drevené konštrukcie do vyšších podlaží. Čiže dneska vieme postaviť napríklad bytovku podlažnú, ale to drevo tam neuvidím, keď to mm -hmm. veľmi zjednoduším pre, pre poslucháčov, že to drevo tam vlastne neuvidím. Čo ale nemusí byť až taký závažný problém. Mm -hmm. hej? Nie každý zase sa chce pozerať na to drevo, ale, ale vo svojej podstate dáva to širšie širšie možnosti. A takže dnes a, stále ostáva príjm tá prevádzka. Už je veľký a, sekundárny príjm aj to, z čoho staviame, teda veľmi, veľmi výrazne. V niektorých štátoch už sa snažia e, niektoré budovy vyslovene prepočítavať, aby, aby mali pojem tie mesta o tom, akú uhlíkovú stopu tá stavba zanecháva hej? v rámci mm -hmm. toho. No a v neposlednom rade, trošku ste to načrtli, veľmi všetkých začína zaujímať tá mikroklíma, teda to okolie, okolie tej budove to je, to je, hej. a každej budovy, hej, aby, aby to prostredie... Pre tých užívateľov bolo dobré a príjemné, ale aby dávalo aj komplexný, by som povedal, zmysel tomu mestu alebo tej štruktúre mm -hmm. mestskej. No, toto všetko bude chcieť, aby si e, sadli ľudia, ktorí sa navzájom budú počúvať. Vy, aby ste povedali vaše možnosti zo strany architektúry a tí, ktorí tú stavbu budú financovať, aby ste sa dokázali navzájom popočúvať a dokázali z tej stavby vytiahnuť maximum tak, aby sme boli všetci ako spoločnosť spokojná, aby bola čo najmenšia uhlíková stopa, čo najlepšie sa nám v tej stavbe bývalo, aby ste aj vy, architekti, mali pocit, že toto je stavba, na ktorú môžete byť hrdí. Áno, to je úplne ideálna kombinácia všetkého a myslím si, že sa to veľa kolegom z praxe aj darí. Naozaj tie Tie princípy nie sú nejak extrémne zložité, len si proste určité veci všímať a... A, a dodržiavať to potom. Možno, áno, aj to. A, a neísť možno proti niektorým, by som to tak nadsadil, že prírodným zákonom. Mm -hmm. Ešte ma napadá pri tých presklených častiach, častokrát to tak elementárne vidno na sklenených strechách, mm -hmm. pokiaľ, pokiaľ tá strecha je naozaj vystavená slnečnému žiareniu. Tak v lete tým, že to slnko je tak vysoko alebo vyššie ako v no. zime, tak vtedy, vtedy tá, tá piata fasáda, ponímaná strecha vie veľmi, veľmi, by som povedal, rozhádzať ten, ten, ten vzor... parameter tej no. prevádzky a ten efekt, hej, že... Ešte ste sa pýtali na tých predkov, len doplním, že hodne pracovali s prírodzeným vetraním a prevetrávaním tých staveb. Toto sa zase nejakým spôsobom vracia. My tu máme riadené vetranie ako technológiu alebo rôzne technológie, ktoré zabezpečujú šetrenie tepla v zime, ale potom je dobré určitá forma kombinácie aj prírodzeného vetrania, pokiaľ vieme zase v lete alebo v určitých prechodných obdobiach pomôcť tej stavbe s prevetráním a tak ďalej. Čiže je to, to už sú na to takí odborníci, ktorí tieto technológie poznajú a vedia, vedia dneska veľa, veľmi veľa vecí simulovať a počítať. Čiže už dnes navrhovať veľkú budovu ako architekt, už mi do toho vstupuje veľmi veľa procesov a veľmi veľa, veľmi veľa by som povedal, aj profesí, a, a veľmi veľa podmien podmienok alebo limitov, lebo už na to pozráme všetci trochu inak. A vidíte, ja som mala takú predstavu, že nie je nič jednoduchšie ako nakresliť, uh, nakresliť nejaký dom, povedať, že tuto bude to, tuto bude to, toto bude tak, aby sa tu dobre bývalo. A vy ste vlastne dali množstvo ďalších otázok, alebo otvorili ste množstvo ďalších otázok, ktoré... Mňa ako takého bežného konzumenta architektúry absolútne ani nenapadli. Áno, no, ale myslím si, že ľudia alebo spoločnosť už aj je uvedomelejšia v týchto, v týchto aspektoch. Hej? Majú jednak nejaké skúsenosti, hej. ale jednak aj to viacej rezonuje v médiách pravdepodobne, alebo, alebo je to dostupnejšie a, a aj si porovnávajú hodne e, to bývanie alebo tieto parametre. Pozerajú sa na energie. Dnes je to veľmi aktuálna téma, uvidíme, čo prinesie budúci rok. Čiže toto ich bude veľmi zaujímať. A najmä tých, ktorí ešte stojá pred tou úlohou, že si teraz idú niečo stavať. No, dali ste mi chrobaka do hlavy, aby keď si budem kupovať byt, aby som sa pozerala aj, aj na všetky ostatné veci, nielen to či má veľký balkón, či sa tam dá vyložiť nejaká stolička na kávu a podobne. Ale aby som si všímala aj to, ako je zasadený do priestoru, ako sa tam pracuje s vetraním, aké sú to materiály a tak. Ďakujem vám veľmi pekne. Pán inžinier, že ste prišli. Toto bol 24 podcast o počasí a klíme a o architektúre a klimatickej zmene. Som sa rozprávala s pánom inžinierom, architektom Tiborom Vargom, PhD z fakulty architektúry a dizajnu Slovenskej technickej univerzity. Ďakujem vám veľmi pekne. Ďakujem, moja.